Manželke som hovoril, že nech nájde nejaký kemp a dala kempy na Slovensku a našlo ho hneď. Bolo tam, že 2013 bol akože ohodnotený na kemp roka. Tak milo som prekvapená množstvom atrakcií, ústretovým personálom a príjemným prostredím. Karavanové stanoviskia boli tiež vynovené o nové prípojky na vodu, elektriku, septik. Taktiež sme pripravili a navýšili samozrejme kapacitu sociálnych zariadení. Przyjechaliśmy większą grupą i uznali, że jest to bardzo dobra baza wypadowa na uprawianie turystyki górskiej i motocyklowej. Super obsługa, cenowo bardzo dobrze. Tento rok sme navýšili ubytovaciu kapacitu pre našich klientov. Pribudli nám do kempu nové domčeky luxury, sú to mobilné domy, taktiež drevený domček Romantik. Návštevníci sa tento rok môžu tešiť na novo otvorenú reštauráciu Námorníka, kde budeme ponúkať hotové jedlá na objednávku à la carte, taktiež ale ostanú aj klasické fastfoodové jedlá. Ďalšou novou atrakciou je tiež výletná loď Mária, ktorá poskytuje hodinové plavby. Je to katamarán ruskej výroby, 21-ročná loď, pre deti ideálna na plavbu, zažiť si skvelý zážitok na Liptovskej Mare. Deti plavbu milujú lode, zážitky na vode a po tej hodinovej plavbe na Liptovskej Mare si ozaj prídu na svoje.